Veľa ľudí, ktorí nemajú originálny Minecraft, si ho chce kúpiť napríklad kvôli tomu, aby hrali na Hypixli, alebo aj kvôli tomu, že by chceli používať Lunar Client, ktorý ja používam. Avšak vedeli ste o tom, že existuje aj tzv. Lunar Client, ale aj pre varezakov? Ten si v dnešnom videu ukážem. Najprv si otvoríme nejaký prehľadač a napíšeme tam Salvir Download a klikneme hneď rovno na túto stránku. Tuto klikneme na Download a ja tým, že mám Windows, tak si vyberiem Windows a rovno počkáme, kým sa nám to stia. No a potom sa nám to už načítá. No a ja si vyberiem toto tu, pretože si idem založiť account. Napíšem si napríklad nejaký zaujímavý vid. Dobre, už som pripojený a klikneme na multiplayer. Pripojíme sa na Qplay, vybereme account, prihlásime sa. Tak a som na Qplay, síce neviem prečo nemám pred menom to S-ko, ale to nevadí, pretože môžem si tu nastaviť všetky možné veci. Napríklad to, že keď dám shift, si tu môžem všeličo nastaviť. Alebo taktiež si môžem nastaviť, keď si dám napríklad toto K-mod, tak si môžem vybrať farbu pre keystrokesy. Ja si napríklad vyberiem túto a kliknem na done. A znova kliknem na done a mám už takéto nádherné keystrokesy. Môžem si takto nastaviť aj ďalšie veci. Môžem si napríklad prestaviť aj tento FPS display, aby sa mi páčil. Napríklad si ho dám tiež na túto farbu, vyzerá o mnoho lepšie. Tak a to už bolo z tohto videa všetko, takže pokiaľ sa vám páčilo, môžete zanechať like a určite odber a zatiaľ čus.